Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorý slávy na nebesiach vstúpil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorý slávy na nebesiach vstúpil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorý slávy na nebesiach vstúpil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorý slávy na nebesiach vstúpil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorý slávy na nebesiach vstúpil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorý slávy na nebesiach vstúpil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorý slávy na nebesiach vstúpil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorý slávy na nebesiach vstúpil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorý slávy na nebesiach vstúpil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. o Ježišu, Odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Za pokoj vo svete. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorý nám doslal Ducha Svätého. Svätá
ktorý nám doslal Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám doslal Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám doslal Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám doslal Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám doslal Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám doslal Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcovi, Synu i Duchu Svätému, Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. o Ježišu, Odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako ich my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Za chorých a ich skoré uzdravenie. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý ťa Panna do neba vzal. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý ťa Panna do neba vzal. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý ťa Panna do neba vzal. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý ťa Panna do neba vzal. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý ťa Panna do neba vzal. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý ťa Panna do neba vzal. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás
požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý ťa Panna do neba vzal. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý ťa Panna do neba vzal. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý ťa Panna do neba vzal. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý ťa Panna do neba vzal. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. o Ježišu, Odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako ich my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Za dušičky vočistí a za ich skore vyslobodení. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý ťa Panna v nebi požehnáva. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života
Pane a Bože náš, dopraj nám tešiť sa do stáleho zdravia tela i duše a na mocný príhovor preblahoslavenej Panny Márie, ochraňuj nás v ťažkostiach tohto života a prived nás do večnej radosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Na úmysel svätého Otca, Povedz sa nám Tvoje, príď kráľovstvo
Svätého. Milosti nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Drahí bratia a sestry, oľutujme svoje hriechy, aby sme s čistým srdcom mohli sláviť túto najsvätejšiu obetu. Vyznávam všemovúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánovu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Zmiluj
Večný Bože, keď bol Ježiš Kristus pokrstený v Jordáne, znášal sa nad ním Duch Svätý. Slávnostne si vyhlásil, že je tvojim milovaným synom. Dopraj nám, svojim deťom zrodeným z vody a z Ducha Svätého stále utrvávať v tvojej priazni skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán. Hľa, môj služobník, priviniem si ho. Vyvolený môj, mám v ňom zaľúbenie. Vložil som na neho svojho ducha, právo prinesie národom. Nebude kričať ani hlučne volať. Nebude počuť na ulici jeho hlas. Nalomenú trst nedolomí, hasnúci knôtik nedohasí, bude uplatňovať právo. Nezoslabne, nezlomí sa, kým nezaloží právo na zemi. Na jeho zákon čakajú ostrovy. Ja, Pán, som ťa povolal v spravodlivosti a vzal som ťa za ruku. Utvoril som ťa a zmluvou ľudu som ťa urobil, svetlom národov, aby si otvoril oči slepým, vyviedol väzňov zo žalára a z väznice tých, čo sedia v temnotách. Počuli sme Božie slovo. Pán požehná svoj ľud pokojom. Pán požehná svoj ľud pokojom. Vzdávajte Pánovi, synovia Boží, vzdávajte Pánovi slávu hodnú jeho mena. V posvetnom ruchu kláňajte sa Pánovi. Pán požehná svoj ľud pokojom. Hlas Pánov nad vodami, Pán nad veľkými vodami. Hlas Pánov taký mohutný, hlas Pánov taký veľkolepý. Pán požehná svoj ľud pokojom. Zahrmel Boh veleby a v jeho chráme všetci volajú sláva. Pán tróni nad záplavami vôd, Pán bude tróniť ako večný kráľ. Pán požehná svoj ľud pokojom. Čítanie zo skutkov apoštolov. Peter otvoril ústa a povedal: Naozaj poznávam, že Boh nenadrža nikomu, ale v každom národe mu je milý ten, kto sa ho bojí a koná spravodlivo. Synom Izraela zoslal slovo a zvestoval pokoj skrze Ježiša Krista. On je Pánom všetkých. Vy viete, čo sa počnúc od Galilei po krste, ktorý hlásal Ján, dialo po celej Judei. Ako Boh pomazal Ježiša z Nazareta Duchom Svätým a mocou, a on chodil, dobre robil a uzdravoval všetkých posadnutých diablom, lebo bol s ním Boh. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, aleluja, aleluja. Prichádza mocnejší, ako som ja, hovorí Ján, a on vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanília podľa Lukáša. Ľud žil v očakávaní a všetci si o Jánovi v duchu mysleli, že azda on je Mesiáš. Ale Ján dal odpoveď všetkým: Ja vás krstím vodou, no prichádza mocnejší ako som ja. Ja nie som hoden rozviazať mu remienok na obuvi. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. Keď sa všetok ľud dával pokrstiť a keď bol pokrstený aj Ježiš a modlil sa, otvorilo sa nebo, zostúpil na neho Duch Svätý v telesnej podobe ako holubica a z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie.
Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Ľudia v staroveku si mysleli, že svet pozostáva z troch takých obrovských dosiek. V tej hornej doske v nebi prebýva Boh a jeho anjeli. V tej strednej doske, to je vlastne ľudský svet, prebýva človek a v tej spodnej doske zasa prebývajú zosnulí. Keďže vo svete ľudí bolo veľké zlo a neustále rástlo, a tak ľudia v stredoveku inšpirovaní knihami žalmov, zvlášť 144. žalmom, kde žalmista prosí, aby Boh znížil nebo a zostúpil, a aby zostúpil s bleskami a šípmi a zničil nepriateľov. Možno práve inšpirovali týmito posvetnými textami, prosili, aby naozaj Boh zostúpil do sveta ľudí, zo svojho sveta a konečne nastolil poriadok. Samozrejme, že tá predstava tých ľudí zo staroveku je ďaleko od reality, ale istým spôsobom nám naznačuje veľmi dôležitú duchovnú pravdu a význam krstu. Pretože vlastne krst je istý Boží mechanizmus, ktorý skutočne človeka očisťuje a robí poriadok vo svete ľudí. Samozrejme, že Boh to neurobil tak, ako si to predstavovali ľudia, že zostúpi v svojej božskej moci a majestáte a bude ničiť svojich nepriateľov. Boh to urobil presne naopak. Malé dieťa, ktoré postupne vyrástlo a skôr, než začalo verejne účinkovať, prijalo krst. Krst, ktorý prijímali hriešnici. Ten, ktorý to nepotreboval, ho prijal. Ježiš Kristus tým, že prijíma Jánov krst, naznačuje obrovskú solidárnosť a spolucítenie s človekom, že neprišiel ako nejaký bojovník robiť poriadky, ale že prišiel cez lásku ku všetkým, aj ku tým hriešným, nastolovať lásku a pokoj. Ježišov krst od Jánovho krstu je naozaj obrovský rozdielný. Jánov krst bol skôr krstom symbolickým, kde sa na telo krsteného vylievala voda ako symbol očistenia. Ježišov krst tiež prebieha na vonok rovnako. Tiež sa vylieva voda na hlavu krsteného, alebo je krstený ponáraný do vody. Ale deje sa tam aj niečo veľmi dôležité, neviditeľné. Do života tohto človeka vstupuje neviditeľná Božia milosť. A tak voda len symbolizuje tú podstatu krstu. Pri krste krstený prijíma Božiu milosť, ktorá očisťuje jeho vnútro, jeho dušu a zbavuje ho všetkých tých nánosov hriešnosti. Prvá vec, ktorá likviduje v duši človeka to zlé, je zmazanie dedičného hriechu, ktorý sme zdedili. Ten hriech je krstom zmazaný. To vnútro je vyčistené a pripravené na príchod Boha do vnútra človeka. Keď sa pozrieme do sveta, konštatujeme, že je pokrstená asi miliarda ľudí, ktorí na zemi žijú. A to nie je malé číslo. A toto číslo by malo istým spôsobom ovplyvňovať aj ten poriadok, aj tú spravodlivosť, ktorá by na zemi mala byť. A predsa to nevidíme. Dôvod je veľmi jednoduchý. Sviatosť krstu človeka očisťuje. Sviatosť krstu človeka pripravuje na to, aby mohol do života človeka vstúpiť Boh. Ale či už ten Boh do života tohto človeka vstúpi alebo nevstúpi, je už rozhodnutie na tom človeku. A tak
bohužiaľ mnohí ľudia, ktorí sú pokrstení a pripravení na prijatie Boha nepúšťajú do svojho vnútra, odmietajú ho. A tak aj preto niekedy so smutkom konštatujeme, že praktický rozdiel medzi pokrstenými a nepokrstenými ani nie je. 19. decembra 1996 americký biskup O'Connor pokrstil v bazilike svätého Patrika na Manhattane veľmi známeho doktora Bernarda Narsona. Celý tam známy duchovný svet bol z toho všetkého rozrušený, pretože spomínaný doktor 60. rokov bol hlavný bojovník a protagonista potratov. A čo je veľmi zaujímavé, keď sa aj medicínske zariadenie vyvíjalo a vyvinulo až do takého štádia, že existujú nejaké kamery, ktoré vlastne ukazujú ten masaker, ktorý sa pri potrate deje. A doktor to videl na vlastné oči, bol šokovaný a obrovsky zmenil svoj názor. Bol to hlavný bojovník proti potratom. A uvedomoval si, že na to, aby dokázal byť úspešným a silným bojovníkom za boj proti potratom, potrebuje Boha a jeho milosti. A tak požiadal o krst. A naozaj prebehol veľmi dlhým obdobím príprav na prijatie tejto sviatosti. A keď ich absolvoval, bol pokrstený a po krste povedal, že mám taký zvláštny pocit, ktorý je veľmi ťažko slovami vysvetliť. Cíti, ako sa v jeho vnútri rozlieva taký zvláštny pokoj, aký nikdy dovtedy necítil. V rámci liturgického roku si pravidelne pripomíname krst Pána, ktorý nás má istým spôsobom vyprovokovať k tomu, aby sme si spomenuli aj na svoj vlastný krst. Po väčšine sme boli pokrstení ako malé deti, čiže sme si tento akt, túto veľmi dôležitú vec v svojom živote neuvedomili. Ale i napriek tomu, či sme si to uvedomili alebo neuvedomili, ten proces očistenia a prípravy nášho vnútra pre prijatie Boha nastal. A tak, ako aj teológovia hovorí, mali by sme prijať taký druhý, taký symbolický krst v svojom živote ako dospelí ľudia, kedy vlastne otvoríme Bohu svoje vnútro, aby mohol doň vstúpiť. Ľudia v staroveku veľmi túžili, aby Boh vstúpil do ich sveta a urobil poriadok. My vieme o tom, že Boh do nášho sveta vstúpil. A my vieme, že sviatosťou krstu nás pripravil aj na prijatie do svojich vnútier, do svojich srdc. A už je len na nás, či naozaj budeme len pokrstení, ale bez Boha, ktorému vnútro neotvoríme. Ak chceme, aby celý ten proces a význam krstu bol dokončený, musíme otvoriť svoje vnútro Bohu. Iný spôsob nie je. A tak poprosme pri dnešnej svätej omši o milosť, aby sme naviazali na ten veľmi dôležitý krok, ktorý za nás urobili naši rodičia, keď nás nechali pokrstiť, aby sme otvorili svoje vnútra Bohu, ktorého vlastne svojim krstom do svojho vnútra môžeme pozvať. Verím v Boha. Stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, prepravil za vlády Poncia Piláta,
nebesiach, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Bratia a sestry, Boh nás vo sviatosti krstu prijal za svoje milované deti, preto vrúcne volajme k nemu ako k svojmu nebeskému Otcovi. Bože Otče, prosíme ťa za svätú cirkev, aby s láskou a ochotou počúvala Tvojho milostivého Syna. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, všetkým pokrsteným si daroval hodnosť Božích detí. Daj, aby si cenili tento veľký dar milosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, Tvoje večné slovo, Ježiš Kristus, prišiel spasiť všetkých ľudí. Osvecuj a ochraňuj všetkých katechumenov cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, rodičom prinášajúcim svoje dieťa k sviatosti krstu pomáhaj, aby cítili zodpovednosť za ďalší rozvoj viery v živote dieťaťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, Tvoj Syn sa pokoril a prijal krst od Tvojho služobníka. Udel nám ducha pokornej služby bratom a sestrám. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, vyslobod duše z očistca, aby ťa mohli oslavovať v nebeskom kráľovstve. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, milosrdenstva, príjmi naše prosby a posilni náš duchom pravdy, aby sme vždy boli Tvojimi milovanými deťmi. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. sa, bratia a sestry, aby sa moje i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nechám príjme obetu svojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Bože, pri oslave zjavenia Tvojho milovaného Syna príjmi naše obetné dary a daj, aby sa premenili na telo a krv Ježiša Krista, ktorý láskavo zmil hriechy sveta, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Pán s vami, I s duchom Tvojim. hore srdcia, Máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásnostné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane Svätý Oče, všemohúci a večný Bože, lebo vo vodách Jordánu si podivuhodnými znameniami zjavil nový krst. Hlasom z neba si dosvedčil, že Tvoje večné slovo prebýva medzi nami. Duchom Svätým, ktorý zostúpil v podobe holubice, pomazal si Krista svojho sluhu olejom radosti a poslal si ho ohlasovať chudobným spásu.
Preto ťa tu na zemi spolu s nebeskými zástupmi oslavujeme a bez prestania voláme. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti, preto ťa prosíme, posvätí do dary mocou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prel, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Ja tajomstvo viery. Tvoju, Pane, zvestujeme, a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým nepríde sláva. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednoduch svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Tomášom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätými Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmerľujeme sa povedať: Amen.
dá milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Zmiluj sa nad nami,
Pane, nasýtený svätými darmi ťa pokorne prosíme, pomôž nám verne počúvať Tvojho jednorodeného Syna, aby sme boli Tvojimi deťmi nielen podľa mena, ale aj životom skrze Krista nášho Pána. Dnes je nedeľa Krstu Krista Kráľa. V pondelok je svätého Hilára, učiteľa cirkvi, v piatok svätého Antona Opáta. Budúca nedeľa je druhá nedeľa v cezročnom období svätého omše. V týždni od pondelku do piatku budú popoludní o 3:30. V pondelok bude svätá omša za Jozefa Kysela, ktorá nebola slúžená minulú nedeľu. V útorok, streda, štvrtok, piatok budú svätá omša na úmysel. Na budúcu nedeľu bude svätá omša ako zvyčajne o 10:00 hodine a bude obetovaná za Františka Benžíka. Dnešnou nedeľou končí vianočné obdobie, avšak vianočnú výzdobu si môžeme ponechať do februára. Vianočná výzdoba je nádherná a preto využijeme aj túto možnosť a liturgicky síce dnes skončíme vianočné obdobie, ale výzdobu si podržíme až do hromníc do 2. februára. Je týždeň modlitieb za jednotu kresťanov od 18. do 25. januára. Svätá cirkev vás v tomto období vyzýva, aby ste do svojich úmyslov dali aj modlitbu za jednotu kresťanov. Je veľmi dôležité, aby sa táto jednota budovala aj touto formou modlitby. Že keď sa budete v tomto období modliť za jednotu, tak sa budete zjednocovať aj s tými, ktorí sa túto modlitbu modlia. Svätý francúzsky svätý kráľ Ludvík IX si vždy na dokumentoch písal ľudovít z posy. A keď sa ho pýtali, prečo to robí, pretože ako 12-ročný bol vlastne za kráľa vyhlásený a korunovaný v Remiši, tak povedal, že v Remiši som bol korunovaný za kráľa. A tú korunu, ktorú mi vtedy dali na hlavu, mi rád smrť nekompromisne zoberie. Ale v posi som bol pokrstený a stal som sa Božím dieťaťom a to bude na veky vekov. A to je viac ako kráľovská koruna. Je úžasné, keď sa pozrieme na skutočné osobnosti z našej ľudskej histórie, ktoré s obrovskou úctou pristupovali k sviatosti krstu, pretože si uvedomovali jej dôležitosť. Krst je najdôležitejšia sviatosť zo všetkých sviatostí a v rámci náuky neustále pripomíname, že krst je zároveň aj bránou, ktorou, ak chceme ďalšie sviatosti platne prijať, musíme nutne prejsť. Je to sviatosť, pri ktorej sme boli očistení a už je len na nás, či ten úžasný krok, ktorý Boh touto sviatosťou v nás začal, aj dokončíme. Ja vám z celého srdca želám, vonku máme takú zimu, sme zažili pred 6 rokmi s veľkým snehom. 6, 7, koľko? No, tých 6 rokov snehu nebolo. Prosím? Takže snehu máme vonku dosť. Ja vám prajem, aby ste to využili. Treba vytiahnuť sánky a lyže. Chcel by som vám zaželať, aby ste naozaj pokoje a radosti prežili dnešný Pánov deň. A chcel by som vám zaželať, aby všade, kde prídete, ste sa správali ako hrdé Božie deti, pretože to vďaka krstu aj ste. Pán s vami. I vás žehnám všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Keď ste sa tak